Takže zdravím všetkých poslucháčov, poslucháčky a iné mačky. Básnička číslo 3 má svoju premiéru. A kvôli čomu také meškanie, takisto ste počuli, že skladáme nejaké texty na hip-hop pieseň a nemáme veľa času, takže nakoniec sa našiel čas a zriešil som básničku číslo 3. Básnička číslo 3 bude pochádzať z toho, ako som bol na dovolenke a čo som prežíval, tak síce je už potom 2 mesiace, ale napokon som to zložil a teraz vám to tu dám, takže predtým ešte nezačnem recitovať, áno, spomenul som nejaké osoby, takže dúfam, že sa neurazíte, áno. Dám si nejakú rozcvičku. Moderátorskú rozcvičku, áno.